Pre cirkev už od počiatku platili Kristove slová. Príde čas, keď neznesú zdravú náuku, ale budú zháňať učiteľov podľa vlastných žiadostí, aby im šteklili uši. Sekty vznikali už od apoštolských dôb, sú aj dnes a svet neprekvapujú. Kristus jasne povedal: chráňte sa falošných prorokov. Prichádzajú v ovčom rúchu, ale zvnútra sú dravými vlkmi. Sekty majú tuhý život, ale nakoniec miznú. V 13. storočí sa združovali Valdenci alebo Albigensi. Dnes ich už niet, hoci sa nechávali nazývať Katari, čo znamená čistý alebo dokonalý. Dnes máme adventistov, svedkov Jehovových a tak ďalej. Tí zase tvrdia, že sú vyvolení pre Božie kráľovstvo a všetko okolo nich je satanské. Ale všetky sekty, tie dávne i súčasné i budúce, majú jedno spoločné. Každá z nich si nárokuje právo tvoriť elitnú spoločnosť. Opovrhujú veľkou cirkvou, v ktorej je vždy viacej hriešnikov než svätých. Pre svoju pomyselnú nadradenosť neváhajú cirkev potúpiť, nenávidieť. Túto skutočnosť máme na pamäti, keď pozorujeme Dominikovú vytrvalosť pri hlásaní Božích pravd medzi bludármi. Úspech Katarov je neslýchaný. Väčšia časť hradov medzi Toulouse a Castelnaudary je obývaná heterikmi. Páni schvaľujú náboženstvo, ktoré bude rušiť ohromné cirkevné majetky v ich prospech. Nadržujú Katarom a prenasledujú biskupov a opátov. Ľud nasleduje ich príklad. V mnohých farnostiach sa obyvateľstvo úplne odvratilo od svojich farárov. V roku 1178 Tuluzania privítali misiu, ktorú im poslal Alexander III. Bojovým pokrikom. V roku 1220 farár z Lambiaku vyhlásil, že mu zostali len štyria verní farníci. V Castelnaudary sa Katari zmocnili kostola, aby v ňom konali svoje bohoslúžby a spievali vlastné piesne. Najvýznamnejšie osobnosti tejto krajiny sa nechali zviesť falošnou myšlienkou. Dav nasleduje ich príklad a zabúda na vieru. Známy je povzdych svätého Bernarda, ktorý prešiel týmito krajinami už 50 rokov pred príchodom Dominika. Baziliky sú bez veriacich, veriaci bez kňazov, kňazi bez cti. Sú len kresťania bez Krista. Pápež už nevie, kde sa má obrátiť. Viac než 30 rokov pozýva misionárov, ktorí by znásobili dišputy s neveriacimi. Knieža tam pohrozil exkomunikáciou a interdiktom, aby prestali podporovať heterikov. Výsledok? Len málo obratení, niekoľko zosadených prelatov, zradcov viery, chvíľková podajnosť pánov.
Až do nástupu Inocenta III. Na papežský stolec sa nič viac nedosiahlo. 10 rokov aj on zosilňoval túto politiku a mobilizoval cistercitov. Ich legát mal všetkú moc súdiť, trestať, exkomunikovať. Čo však zmôže aj také neobmedzené právo, keď ho nemožno uplatniť? Obyvateľstvo je totiž rozhorčené, kázanie a kontraverzie často vyústiujú do vášnivej atmosféry, ktorá málo prispieva pri hľadaní pravdy. Do tohto ohniska vstupuje Dominik, najprv s Diegom, s cistercitmi, potom sám. Po 3 rokoch sa odboj albigenských úplne zrútil. Katarov nemôžeme považovať za hlúpych. Často to boli ľudia vzdelaní, vedeli diskutovať, poznali dobre Bibliu, stále napadali klérus a používali pritom súdne závery alebo citáty z písma. Neskôr boli pre kazateľov, ktorí mali s nimi diskutovať, zložené sumy proti Katarom, zbierky, dôkazov pre rozhovor. Kto číta takúto knihu, vidí, že na boj s heterikmi boli potrebné veľmi dôkladné znalosti. Toto bol hlavný dôvod, prečo stále častejšie bol k dôležitým debatám pozývaný práve Dominik. Zástupy sledovali boj so zápalom, bystrejší zaznamenávali rany, góly, tlieskali bezprostredným odpovediam, ktoré umlčali protivníka. Podávali sa dobre predkladaným dôkazom. Obyvatelia južného Francúzska milujú turnaje každého druhu, ale slovné súboje viac ako hocičo iné. O víťazovi rozhodovala porota, ktorá bola zvyčajne menovaná na polovicu s katolíkov a heretikov. Zloženie poroty však nebolo podstatné, pretože pravda nie je závislá od výrečnosti ani od väčšiny súhlasiacich. Ale v Albigene platí, že každý, kto vstupuje do súboja s protivníkom, dáva sa súčasne aj do hry. Svätý Bernard pred 60 rokmi čelil neopísateľnej zbure v arete pri Verfeil smerom na Toulouse. Dišputy sa tu viedli so slavnými vyslancami Katarov. Stále nič. Na všeobecnú dišputu sa rozhodli postaviť proti sebe dve skupiny. Jej hlavná téma znie skaza cirkvi a svätá omša. Menovaní boli štyria rozhodcovia, sami heretici. Bojovalo sa 2 týždne. Vtedy sa udial známy zázrak s ohňom. V tých časoch nebolo totiž zriedkavým prípadom, že v ťažko rozriešiteľných sporoch, keď rozhodcovia neboli schopní ich rozsúdiť, mal rozhodnúť Boží súd. Aj teraz po spoločnej dohode malo sa pristúpiť na skúšku ohňom. Spočívala v tom, že tak knihy heretikov, ako i kniha svätého Dominika mali byť hodené do plameňov. Tie knihy, ktoré obsahujú pravdu, budú od nich uchránené. Knihy nesprávneho obsahu mal stráviť oheň. V plameňoch ihneď zhoreli knihy heretikov. Dominikova kniha zostala neporušená,
hoci ju hodili do ohňa trikrát. Ohnivé jazyky sa jej ani raz nedotkli. Rozhodcovia boli zarazení a neodvážili sa vyjadriť k zázraku, ktorého boli svedkami. 150 osôb sa obrátilo. Veľký úspech. Hoci teraz kazateľské dielo hlásalo asi 40 mužov, predsa bol tento počet ešte veľmi malý v porovnaní s heretickými kazateľmi. Napriek intenzívnej kazateľskej činnosti v mestách a dedinách, často vykonávanej až s nadľudskou námahou, nemohli doboví kronikári zaznamenať žiadne veľké úspechy. Ale Dominik sa nevzdáva, neklesá na duchu. Jeho vytrvalosť živia stále modlitby. Boh mu udelil zvláštny dar slz za hriešnikov a úbožiakov. Neúspech ho nemôže odradiť, ale ešte viac ho podnecuje k úsiliu. Dominikove cnosti sa neustále prehlbujú a prinášajú mu čoraz väčšiu úctu mnohých ľudí. Heretici mu závideli. Čím viac žiarila jeho dobrota, tým menej mohli i choré oči zniesť tento jas. Chodili za ním a posmievali sa mu, obťažovali ho zlomyselnými rečami, zo svojho zatvrdnutého srdca kydali zlobu. O to viac potom prilnul k nemu veriaci ľud. Všetci katolíci ho mali veľmi radí. Mimoriadna dobrota a čaro jeho osobnosti nenechali ľahostajnú ani miestnu šľachtu. Arcibiskupy, biskupy a iní preláti z tohto kraja ho mali vo veľkej úcte. Myšlienky Katárov vyvolávali veľkú odozvu hlavne u žien. Zakladali totiž ženské kláštory a tým uskutočňovali ich túžbu žiť podľa evanjelia v chudobe a čistote. Veľa šlachtických žien a dievčat prijalo duchovný krst a žilo v spoločenstvách v úvodzovkách dokonalých. Nebezpečenstvo rýchleho rozšírenia katarského učenia silnelo aj tým, že prijímali medzi seba i deti a mladé dievčatá. V boji s heretikmi bolo nutné podchytiť ženské náboženské hnutie v cirkvi a poskytnúť im to, s čím sa doposiaľ stretávali len u Katarov. Katari, z gréckeho slova kataros, čistý, chceli znovu nastoliť čistotu prvých kresťanských obcí, ale v skutočnosti sa odkláňali od základného kresťanského obsahu viery. Hlásali, že viditeľný svet a všetko hmotné bolo stvorené zlým duchom, satanom. Len duchovné pochádza od dobrého Boha. Kristus nie je ani Boží syn, druhá božská osoba, ani skutočný človek. Prišiel ako vyslanec z neba, ako anjel, aby učil posolstvo spásy. Neprišiel, aby vykúpil ľudí z hriechov svojou obetou na kríži. Kríž bola potupná poprava. Nieestvuje žiadne telesné z mŕtvych vstanie, pretože duša sa znovu rodí. Je zakázaný pokrm zo zvierat. Manželstvo sa odmieta, pretože plodením sú nové duše stále uväzňované v tele. Katari poznajú len jednu sviatosť, duchovný krst, ktorý sa udeľuje skladaním rúk.
Nie málo dokonalých v úvodzovkách žien pochopilo cez kazanie svätého Dominika, že sa pridali k blúdnemu učeniu. Dominik vycítil ich hlbokú túžbu po dokonalosti. Chce umožniť obrateným ženám podobný prísny život uprostred cirkvi. Dominik našiel porozumenie i pomoc u biskupa Diega a koncom roku 1206 založil prelie ženský kláštor pri kostole zasvetenom Panne Márii Matke Božej. Sestry tu žili v prísnej klauzúre. V roku 1209 sa stalo, že heterici s pútnickou palicou v ruke, s cirkevnými piesňami na perách, na povel sa pohotovo zhromažďujú a počúvajú kázanie svojich duchovných vodcov, ale pod plachtami vozov ukrývali zbrane. Netrvalo dlho a procesia sa premenila na fanatické vojsko. Sever tiahol do boja, aby odpadnuté južné Francúzsko priviedol naspäť k poriadku a mieru. Vojsko sa utáborilo pred Béziers a tam poprvýkrát narazilo na odpor. To bola spúšť. Vojsko vtrhlo do mesta, lúpili, vraždili, ničili všetko, čo im prišlo pod ruku. Zapálili mesto. Ľudia utekali z dedín, miest a hradov. Hrôza sa šírila až do roku 1215. Vtedy sa celá krajina stala korisťou ničiteľov. V tejto nebezpečnej a takmer bezvýchodiskovej situácii Dominik neohrozene pokračuje vo svojom kázaní všade tam, kde mohol, kde sa práve nebojovalo. Ďalší citát ukazuje na jeho odvahu a nebojácnosť, čo vytrpel za urážky a nástrahy zo strany odpadlíkov. Keď sa mu nakoniec vyhrážali smrťou, smelo odpovedal: nie som hodný slávy, mučeníctva, nezaslúžim si takú smrť. A keď prechádzal popri miestach, kde mohol s istotou predpokladať úklady, veselo si spieval. V nejakom zachovanom dokumente nie je zmienka o tom, že by Dominik vo svojich vystúpeniach vyzýval na svetu vojnu, verboval do nej ľudí, či žiadal zbierať peniaze na vojnové účely. Nikdy sa neobracal k vojakom na vojnovom poli, ako to robievali mnohí iní. V tejto dobe jeho poslanie je pokojné: poučovať, kázať, prosiť a plakať pred Bohom. Nespoliehal sa na kovové zbrane, ale na zbrane ducha. Ako kedysi Jakub bojoval s anielom, teraz Dominik zápasí vo dne v noci, v hodine najtvrdších skúšok o duše s najjakavejším mečom posvetného ruženca Panny Márie. V týchto pohnutých časoch neopúšťa ani započatú prácu a rodí sa geniálne dielo Rehoľa kazateľov. Tu je vhodné pripomenúť si zjavenie Panny Márie, ktorá potvrdzuje nadprirodzený pôvod Rehoľe. Hovorí o tom kronika Životy bratov. Naša pani Mária, Matka Božia, kľačala so zopnutými rukami a prosila svojho syna za ľudské pokolenie. Prosila, aby ešte mal strpenie a predlžil dobu pokánia. Syn niekoľkokrát matku odmietol, potom však ustúpil na jej naliehanie a pýtal sa jej: Matka, čo ešte môžem a čo mám urobiť pre tento svet? Poslal som prorokov a patriarchov k jeho spáse a neobrátili sa. Prišiel som sám a poslal som svojich apoštolov a oni ich kruto zabili rovnako ako mňa. Poslal som mučeníkov, učiteľov,
vyznávačov bez počtu a neposlúchli, pretože však tebe nemôžem nič odoprieť, pošlem im kazateľov, aby ich osvietili a napravili. Tieto slová nám ukazujú poslanie bratov kazateľov tak, ako bolo chápané od prvej chvíle. Aby ho Dominik uskutočnil, musel prísť s niečím celkom novým, než bolo to, čo ľudia poznali doteraz. Dominik zostal na nížine v okolí Prelie. Staral sa tu ešte o veľmi mladé spoločenstvo sestier, ktoré by bez jeho duchovnej podpory sotva prežilo mnohé nebezpečenstvá. Pokúšal sa o zmierenie uväznených heretikov s cirkvou a jeho apoštolát v širokom okruhu miest nám zaznamenávajú vzácne dokumenty, ktoré nám zostali. Chcel byť pokorným kazateľom v poníženosti dobrovoľnej chudoby. Z tohto dôvodu aj niekoľkokrát odmietol stať sa biskupom. Z pokory? Áno, ale tiež preto, aby ostal voľný pre kázanie. Zreteľne poukázal na nezlučiteľnosť administratívnej správy, i keď duchovnej, so službou slova. Dominik neskôr viedol aj svojich bratov k tomu, aby sa neudávali svetským veciam. Majú sa neunavne venovať štúdiu, modlitbe alebo kázaniu. Bratovi, ktorý prijavoval kazateľské schopnosti, zakázal preberať nejaký iný úrad. Nesmú byť ničím iným ako Kristovými misionármi. Kazateľ má ostať len duchovným človekom, vyslaný cirkvou, poznačený evanjeliom, má viesť apoštolský spôsob života. V tom mala spočívať jeho autorita. Bol to prorocký protiklad voči všetkým súčasným spôsobom násilia v oblasti viery. Dominik tak žil. Nikdy som nepoznal takého skrz naskrz pokorného človeka, ktorý by si tak málo cenil všetky ľudské uznania a hodnosti a to všetko ostatné, čo k tomu patrí, aký bol Dominik. Takto sa vyjadril opát Wilhelm z Narbonne. Obyvateľstvo je aj naďalej nepriateľsky naladené voči kázaniu pravd katolíckej cirkvi. Feudáli chránia heretikov. Aj Katres, katarský biskup, sa tu nachádza vo svojom centre. Kostol je už odávna pustý a zdá aj 100 rokov. Po uliciach chodí plno albigencov. Odísť odtiaľto? Nie, to Dominik naozaj nechcel. Zhromažďuje okolo seba niekoľko spoločníkov. Jedného dňa spôsobila senzáciu disputa s Quilibertom. Vtedy sa obratilo 9 vznešených dám. Prelie sa stáva strediskom schôdzok apoštolských kazateľov. Prelie znamená pluralilia, mnoholalii. Nie je to meno symbolické. Stalo sa zemou posvetnou a bolo tisíckrát požehnané. Tu sa zjavila Panna Mária, matka milosrdenstva, svätému patriarchovi vo videní, v ktorom mu ukázala ruženec a zverila mu jeho šírenie. Mária, pre ktorou sa razom tratí všetká nepodajnosť, bludu a riechu, dáva svojmu milovanému synovi Dominikovi duchovnú zbraň. Posvetný ruženec proti neviditeľným nepriateľom spásy. Odteraz ho bude nosiť neustále na koženom opasku šľachtica tam, kde jeho predkovia pripínali oceľové meče do boja proti vonkajším nepriateľom vlasti. Tu
Pri kláštore svojich duchovných dcér zhromaždil svätý otec aj prvých bratov a pripravil zrodenie rehole. Neskôr toto tajomstvo odhalila Panna Mária v zjavení svätej Kataríne Sienskej slovami: Ordo meus, moja rehoľa. Dominik neostáva na jednom mieste, je hnaný láskou k nesmrteľným dušiam. So svojimi novými spoločníkmi je na cestách, oblečený v hrubej poplatanej tunike, na pleciach chudobný plášť, kapa, v ruke palica, v jednom zahybe tuniky, evanjelium svätého Matúša a listy svätého Pavla. Má aj topánky, ale tie obúva len keď vstupuje do mesta. Po cestách chodí bosý a keď sa poraní, zvolá: za tých, ku ktorým idem. V Dominikovej spoločnosti bude mať chudoba nový rozmer. Chudoba je živou silou pohyblivosti bratov ako putujúcich kazateľov. K tomuto druhu chudoby patrilo tiež vydávať sa na cesty pešo a bez peňazí. Dominik zachovával tento apoštolský spôsob života od roku 1206. Bol väčšinou odkazaný na almužny, ktoré si vyžobral. Tak vzniká rehoľa, ktorej hlboké korene evanjeliovej chudoby pramenili z apoštolského života. To však vyžadovalo od apoštolov zrieknutie sa každého druhu zabezpečenia, čo sa neskôr stalo zdrojom ich nezávislosti, slobody a pohyblivosti. Nešlo o nedostatok pre nedostatok, ale o evanjeliovú pokoru, o príkladný život podľa vzoru apoštolov. Dominik putuje neohrozene. Žiadny strach ho neprinútil, aby šiel inou cestou, než po ktorej sa rozhodol kráčať. Keď ho na ceste pristihla noc, uložil sa k spánku tam, kde sa práve nachádzal. Na tele nosí kajúce rúcho na spôsob drsnej košele, okolo bedier železnú reťaz. Dožičil si veľmi málo jedla, zväčša si zobral chlieb a trochu vína, iba niekedy si doprial aj iný pokrm, aj to len preto, aby vyhovel svojim bratom alebo iným ľuďom, ktorí s ním stolovali. Pritom sám dohliadal na to, aby ostatní podľa možností mali dostatok všetkého. Raz bol na ceste s viacerými bratmi. Po jedle im ostal len jeden pohár vína. Blažený otec mal pochopenie pre tých, ktorí boli z predchádzajúceho svetského života zhyčkaní. Prikázal, aby víno z malého pohára naliali do veľkej nádoby a ostatok doplnili vodou. Bratov bolo 8. Potom z nej všetci pili, ale už nie vodu, ale čisté víno, na ktoré sa voda premenila. Svoju posteľ nemal. Namiesto nej vyhľadával kostol, ak bol na blízku. Kde sa kostol nenachádzal, prijal útulok. Na lavici alebo na posteľ sa položil až tedy, keď z nej odstranili prestieradlo a matrace. Vystrie sa len na chvíľu, hneď zase vstane, aby sa modlil. Často sa stalo, že on i jeho spoločníci v daždi premokli. Zatiaľ, čo všetci sedeli po večeri pri ohni, aby im uskli šaty a odpočinuli si, Dominik, vedený Duchom Svätým, šiel podľa svojho zvyku hneď do kostola, aby sa modlil. V mokrých šatách tam prebdel celú noc ponorený do modlitieb. Keď nadišlo ráno, aby tých, ktorí ostali pri ohni, boli ešte vlhké, no jeho sú už úplne suché, ako by celú noc ležal na teplej peci. Brat Dominik roky 1215 a 16 zasvetil obrateniu albigenských a tomuto úsiliu venoval takmer všetku svoju pozornosť. Kázal veriacemu ľudu v kostoloch a stretával sa podľa okolností aj s heretikmi.
Jeho hlas bol krásny, zvučný a jasný, vraví vtedajší svedok. Jeho vrúcne presviečanie, chudoba a čistota života, častá prítomnosť ruky Božej, potvrdzovaná zjavnými zázrakmi, to všetko prispieva k mnohým obráteniam. Katari sú prísni v nenávisti k telu. Križiaci vystavujú svoj život nebezpečenstvám vo vražednom boji pre vieru. Dominik však obetuje svoj život pokojne a ticho s láskou k ukrižovanému Kristovi. To je tajomstvo jeho radosti. Dominik získal v Toulouse nových spolupracovníkov a medzi nimi boli aj dvaja zamožní mešťania. Jeden z nich je brat Peter Sejla. Dominikovi a jeho spoločníkom daroval veľké domy, ktoré vlastnil Toulouse. V nich začala žiť prvá komunita bratov. Dom Petra Sejlu, v ktorom bola založená rehoľa a v ktorom žil Dominik s prvými bratmi do roku 1216, stojí ešte dnes. Založenie prvej rehole pre kázanie a spasu ľudí úplne zodpovedalo potrebám vtedajšej doby. Ostatní cirkevní potulní kazatelia ako katolícky chudobní a svätý František so svojimi spoločníkmi boli poverení len mravoučným kázaním a pokáním, pretože boli laikmi, kým vieroučné kázanie zostalo vyhradené iba kňazom. Keďže Dominik a jeho bratia sú kňazi, stanú sa v hlásaní zástupcami biskupa, aby zvestovali ľuďom slovo evanjeliovej pravdy. Pius XII. Povedal, on dvíha do výšky nový štít viery a vtedy na čele bojovníkov svojho vojska dodnes poučuje svojim príkladom a zákonmi, ako je potrebné urobiť zo štúdia a vedy zbraň na ochranu všetkých práv božských i ľudských. Inocent III. Zvolal na november 1215 štvrtý lateránsky koncil. Dominik mu ponúkol rehoľu kazateľov. Je to ovocie, ktoré vyrástlo z kontemplatívneho života svätého Dominika v Osme a zo skúsenosti jeho 9-ročnej činnosti chudobného putujúceho. Inocent nevydal v tej veci konečné rozhodnutie, i keď bratia kazatelia svätého Dominika úplne zodpovedali jeho predstavám. Štvrtý lateránsky koncil sa snaží uviesť do života cirkevnú reformu na všetkých úrovniach, žiada od každého biskupa to, čo Fulko s pomocou svätého Dominika práve uskutočnil, aby si biskupy vzali na pomoc mužov, mocných v slove a v čine, ktorí sú poverení vykonávať svätý kazateľský úrad. Na druhej strane 13. kanónom koncil zakazuje tvoriť nové náboženské spoločenstva, pretože v tom čase už pôsobilo množstvo rôznych zoskupení, ako napríklad pustovníci, ošetrovatelia chorých, rytieri, kajúcnici a potulní kazatelia, ktorí často upadali do anarchie a herézy. Navrhuje kandidátom rehoľného života, aby prijali už niektorú jestvujúcu rehoľu. Preto Inocent III. Nadväznosti na rozhodnutie koncilu odporúča Dominikovi, aby sa vrátil k svojim bratom a spolu s nimi sa slobodne rozhodol pre nejakú už existujúcu regulu. Teraz má svätý Dominik 16 spoločníkov. Za jeho neprítomnosti sa ich počet zdvojnásobil. Na otázku, ktorú rehoľu si chcú zvoliť, odpovedajú bez váhania. Regulu dosť pružnú, ktorá by umožnila nové ustanovenia a doterajší spôsob života. Budúci kazatelia si zvolili regulu svätého Augustína,
vynikajúceho kazateľa. Obsahuje totiž málo konkrétnych údajov, ale niekoľko duchovných predpisov daných zdravým rozumom, čo u iných regúl nenachádzame. Môžu sa k ním tak pripojiť celé stanovy podľa ideálu svätého Dominika. Vložili do nej zvlášť to, čo bolo krásne, prísne a múdre a čo je od počiatku prijaté i v stanovách premonštrátov, ktorí sú vlastne horlivejšími augustinianmi. Prijali teda spievanú svätú omšu a liturgiu hodín, dennú kapitulu, kde sa praktizuje bratská náprava, pôst od 14. septembra až po Veľkú noc, ustavičnú zdržanlivosť, spanie na slame, chudobný odev. Avšak pripojili ešte niečo, čo nikde nenájdeme. Vodne v noci, v kláštore alebo na cestách sa bratia venujú štúdiu, zamestávajú sa čítaním a rozjímaním. Rehoľné mlčanie podporuje učenie a kontempláciu. Liturgia hodín bude slávnostná, bez predlžovania, konaná radosne a takým spôsobom, aby netrpelo štúdium. A keď príde čas, rehoľníci sa oddajú horlivému kázaniu. Naviac bude mať predstavený právo prechodne dispenzovať, uvoľniť bratov od niektorých častí liturgie a od prísneho dodržiavania stanov, aby mohli lepšie pripraviť svoje kázanie. Bratia majú už svoju regulu a v júli 1216 skladajú sľuby do rúk svätého Dominika, ich učiteľa a predstaveného. V lete 1216 ešte nič nenasvedčovalo, že diecézna rehoľa sa rozšíri na celú cirkev. Inocent III. V júli 1216 zomiera a nový pápež Honorius III. Dňa 22. decembra 1216 vydáva schvaľovaciu bulu, ktorá je považovaná za zakladaciu bulu dominikánskej rehole. Po mesiaci bola vydaná ďalšia bula, ktorá označuje týchto bratov titulom kazatelia a prikazuje im statočne hlásať Božie slovo bez strachu z prenasledovania. Je to prvý prípad, keď sa hlásanie Božieho slova stáva cieľom rehole. Dominik plánoval povolať profesorov a študentov z Paríža do Toulouse, aby pomáhali bratom v ich úlohe hlásať evanjelium. Pápež podporoval tento cieľ a napísal nevyhnutný list pre Parížskú univerzitu. Dominik nenajímal proti bludárom žiadnych križiakov, ale profesorov písma svätého z najslavnejšej vysokej školy na západe. Dominik však pápežskú bulu do Paríža neposlal. Náhle zmenil svoje plány. Čo sa vlastne stalo? 18. januára 1217 na sviatok katedry svätého Petra zjavili sa mu v bazilike svätého Petra v Ríme apoštolské kniežatá Peter a Pavol. Svätý Pavol mu podával knihu a svätý Peter pútnickú palicu. Poverili ho úlohou choď a káž. V zjavení uvidel svojich synov rozptýlených po celom svete, ako idú po dvaja, hlásajú s národom Božie slovo. V marci 1217 sa Dominik vrátil do Toulouse, zvolal bratov na kapitulu a oznámil im ohromujúcu správu. Majú sa rozísť po skupinách do celého sveta, aj keď ich je málo. Bolo to prorocké rozhodnutie, ktoré vykličilo z jeho načúvania Božiemu slovu. Ani protesty Šimona z Montfortu a biskupa Fulka, ani námietky vlastných bratov nemohli zmeniť jeho rozhodnutie. Hovorili mu, to je nemysliteľné, ale on im pokojne odpovedal, nechajte ma, ja viem, čo robím. Všetci priatelia sa báli o rehoľu,
Avšak Dominik s istotou vyviedol svoju rehoľu z jej prvého sídla v Toulouse na všetky cesty sveta. 15. augusta 1217 odchádza 7 bratov na univerzitu do Paríža. Majú tam študovať, založiť kláštor a oboznámiť všetkých s rehoľou. 4 bratia, 2 a 2, idú do Španielska. 2 alebo 3 zostávajú v Toulouse niekoľký v prelie. On sám s jedným bratom pôjde do Ríma. Nebojte sa, všetko sa podarí, povedal. Stalo sa to, čo bolo, akoby ozvenou slov Honoria III. Keď zrno leží pohromade, kazí sa, keď sa však rozptýli, vyklíči. 6. augusta 1221 svätý Dominik zomiera. Svetec zdvihol ruky k nebu so slovami: Svätý Otče, ty vieš, že som vytrval s radosťou v tvojej vôli. Tých, ktorých si mi dal, som ochraňoval a opatroval. Zverujem ti ich. Zachovaj ich a chráň. Presladký otec, tak ho nazývali po jeho smrti, keď o ňom hovorili. Majster Dominik bol človek pokorný, jemný, trpezlivý, skromný, zrelý v činoch i slovách, vedel potešiť všetkých, zvlášť svojich bratov. Boh Otec vyjavil svätej Kataríne Sienskej o svätom Dominikovi toto. Jeho úlohou bolo stelesňovať slovo môjho jediného syna. Svetu sa predstavil hlavne ako apoštol, lebo veľmi mocná bola pravda a zápal, s akým rozsieval moje slovo, zaháňal tmy a šíril svetlo. Ako môj prvý syn hlásal svetu náuku a vydával najvyššie svedectvo o pravde, tak aj môj adoptívny syn hlásal evanjelium bludárom, rozkolníkom, sektárom a celému veriacemu svetu. Môj prvý syn rozoslal apoštolov, aby všetkým hlásali evanjelium. Môj adoptívny syn posiela a ustavične bude posielať k národom svojich bratov vyzbrojených s ľubom poslušnosti a rehoľnými predpismi, ktoré sám zostavil. Preto som mu udelil zvláštnu milosť, že on i jeho bratia budú vždy verne hlásať moju náuku a nikdy sa od nej neodchýlia. Preto ho prirovnávam k svojmu synovi. Taký je teda otec prvý v rode kazateľov. Žiadna cnosť nechybala jeho nežnej a súčasne mohutnej osobnosti. Liturgia našla na to najvystižnejšie slova. Dominik je svetlo cirkvi, učiteľ pravdy a kazateľ milosti. Amen.